Mníšky z kláštera v holandskom meste Osterhout začali pestovať hrozno a vyrábať víno. Minuloročný vydarený ročník predávajú aj na internete, keďže majú prebytok 64 tisíc fľaš. Jedna fľaša bieleho alebo ružového kuvé stojí 14 eur a zákazníci si môžu víno nechať poslať alebo si ho osobne vyzdvihnúť v kláštore. Zvažovali sme aj varenie piva, ale víno sa nám zdalo vhodnejšie, pretože má spojitosť s Bibliou a Ježišom a lepšie sa na to vymýšľa reklama, to je výborné. Vyjadrila sa vedúca propagačného oddelenia sestra Mária Magdaléna. Víno má výborné hodnotenia na špecializovanom vinárskom webe a rádové sestry pripúšťajú, že ak sa im aj všetko víno nepodarí predať, rady si sami občas pohárik, dva dajú. No. Ja si myslím, že to, čo Maria Magdalena aj s dámami robia, je úplne v poriadku naozaj. Ako ja napríklad víno pijem iba pri veľmi výnimočných situáciách. Napríklad, keď vidím na Facebooku, že niekto z mojich kamarátov má napríklad narodeniny, ale nepijem preto, aby som zabudol na... Akože to pijem, lebo mi chutí. A to, že zabudnem na veci zlé, to je len taký bonus. Ale ak to víno nie je odpoveď, tak vtedy treba zmeniť tú problematickú otázku, prípadne prejsť na tvrdé. Ale viete, čo je najväčšia dilema pri pití vína, keď testujete a ochutnávate víno? Ako prehltnúť alebo vypluť? No. Myslím si, že tuto dámy nemajú s týmto problém. Ja sa mniškam čudujem. Ešte šťastie, že nevieme, o čom hovorí. Ja sa mniškam čudujem, že sa namáhajú pracovať a pestovať hrozno. Však oni by mali vedieť, že z vody sa dá vyrobiť víno. Veď to sa dialo aj v Káne Galilejskej, aj u nás sa takéto zázraky dejú. Najväčší znalec vína, kedysi Vinco Šikula, rozprával, že len na vinobrani sa predá toľko burčiaku, že sa toho hrozná ani toľko neurodí. Viete, jak to prebieha, keď sa stretne muslimka v burke, čo má len taký priezor na oči, s mníškou, ktorá je celá zahalená v habite, len má tvár odhalenú, pozerajú sa na seba a moslimka si hovorí, čo to je za šlapku? Celý ksicht má holý. No, treba byť opatrný, lebo naozaj to je obrovské množstvo vína a neviem, či viete, ale Olinka mi dá zapravdu, že omšové je jedno z najsilnejších vín, lebo tam jeden pije a všetci spievajú v kostole. Čiže A tu je dôležitá jedna vec, že my sme mali raz jedného ministranta, že tu tiež Olinka bude vedieť, že pri omši, keď je tam to víno, tak ja on sa... Ja všetko viem, ako Mária Magdalena. Áno. Tak to víno sa jemnulinko zriedí vodou, ale tam len 2-3 kvapočky, neviac. A ten ministrant raz takto pri omši to išiel a sa mu pošmykla ruka a ulial tam za pol deci vody, tak a hneď ten fara tak spak ruky, že tým zostal po hlave. Ten ministrant hovorí, menej vody. A po rokoch tento kňaz sedel v kaviarničke na terase a išiel čašník, nesol mu tú kávu, nazve, pozol kávu, jak dvihol oči, Ježiš je, zobral ten pohár zo sodovko, vylial ho nabok, položil, hovorí, že ja vás poznám, mňa už byť nebudete. Počúvate, ale ja som si to tak predstavila, hej, že dajú si za pohárik, za dva, no tak možno sa aj rozbehnú, dievčence. Do kláštora sa chodí aj, ja neviem, nejak si očistiť mysel a rozjímať a tak ďalej, že sa rozhodnú ľudia na istý čas ísť do kláštora na takýto ozdravný pobyt. Tak som si predstavila, že nejaký chlapík sa teda rozhodne, ide, zabúcha na tie veľké vráta toho kláštora a otvorí mníška v takej teda dobrej nálade a povie... Čo je, panáčik? Ak si prišiel pre vínko, práve sa minulo, ale rozjímať môže?